Ahojte. Vítame vás pri 5. časti dvoch špendlíkov. Dnes si ukážeme, ako vyrobiť štýlové strapcové náušnice. Okrem toho uvidíte jednoduchú výrobu nákupnej tašky zo starého trička. Ahoj Peti, ďakujeme, že si prišla. Ďakujem aj za pozvanie. Takže čo budeme potrebovať na výrobu strapcových náušnic? Čiže na výrobu takýchto náušnic budeme potrebovať samozrejme nite. A tieto nájdete v každej galantérii, prípadne doma u mamky v šuflíku. Dobrou alternatívou sú tiež perlovky, tie sú hrubšie, jemnejšie a majú vyšší lesk. A potom sú to karty, tieto nájdete každý vo svojej peňaženke, všelijaké zľavové karty, kde zbierate body. No a samozrejme náušnice, ktoré nájdete v každom obchode, ktorý má bižutériu. A cena sa pohybuje okolo 3 eur, niekedy aj menej. Áno, a čo tieto veci stoja, napríklad tie nite? Tie nite určite nájdete do pár centov, záleží od kvality a farby, prípadne veľkosti klopka, alebo neviem, ako sa to bude. A mňa by zaujímalo, na čo tu máme hrebeň? No, hrebeň tu môžeme mať aj na vlasy. Poteší sa pripraviť, ale v prvom rade ho mám na to, pretože tieto nite sa zvyknú zamotať a nie sú hladké, sú takto pomotané, tak keď už všetky máme namotané, tak ich takto prečešeme, aby zostali hladké náušnice a pekné, rovné a farby viditeľné a nezamotali sa. Jasné. Dobre, tak môžeme asi začať. Dobre. Aký čo je bude? Postup? Áno. Takže začíname, vezmeme si kartu a niť. Jednoducho začneme namotávať niť dookola karty. A kartu volíme podľa toho, akú veľkosť náušnice chceme, alebo jednotlivých strapcov. Kika, môžeš pokračovať? Jasné. Tieto budú maličké strapce a tieto budú veľké dvojfarebné. Tu mi môžeš pomôcť ty. Áno, rada. Ty má. A ja budem pokračovať s ružovou. Keď nájdem koniec. Takže nite sme si namotali a trčiacu niť odstrihli. Teraz opatrne zosunieme niť z karty, tak aby sa nám niť nepomotala. A ak pokiaľ to nejde, kartu jemne ohneme a stiahneme. Áno, avšak dávajte si pozor, aby ste ju neohli príliš, pretože ju môžete zlomiť presne tak ako ja. Preto je dobré mať v zálohe aj dve karty. Páči sa? Super. Čiže takto sme si niť stiahli z karty. Teraz to prestrihneme. Áno, prestrihneme. Prestrihneme na poli. Áno. OK. Čiže teraz si vezmeme náušnicu a takto prestrihnutie nite si preložíme a snažíme sa to nejako približne narovno ohnúť. Ak niečo trčí, to neprekáža, potom si to aj tak ostriháme. Nite sa uchytíme takto, aby sme si to držali. A niťou rovnakej farby si to znova obmotáme. Aby to bolo ako taký cop vlasy vlastne. Áno, vlastne tak. Robíme cop. Jednu časť nite si chytíme tu na do dlane a touto stranou obmotávame. No a obmotávame, pokiaľ nie sme spokojní a pokiaľ to pevne nedrží. Teraz si to znova môžeme odstrihnúť, alebo teda odtrhnúť a spravíme úzol. Pomôžeme? Pomôžeme. Takto. Koľko FMK-čok treba na spravenie úzla? Dobre, radšej dvakrát. Alebo kiká. Okay. To aj trikrát môžeš. Pre istotu. OK, dobre. Tak, nemusíte sme to strihať, môžete to odtrhnúť. Takto. Fajn. Takto máme jeden strapec hotový. No a takto budeme pokračovať. A takto pokračujeme s ďalším. Môžeme si ich česať aj v priebehu procesu vytvárania. Super. A teraz ideme na ďalší. A takto na striedačku si položíme. Jeden vedľa druhého, prípadne ak robíme takéto maličké, môže byť jednofarebné a bude ich viac.
Na výrobu nákupnej tašky budeme potrebovať jedno obyčajné lacné tričko a nožnice. Začneme tak, že si odstrihneme jeden rukáv. Následne tričko preložíme na poli a podľa už odstrihnutého rukávu si odstrihneme aj ten druhý. Takto pripravené tričko si vrátime späť do pôvodného stavu a odstrihneme výstrih do tvaru štvorca. Tričko si prevrátime na ruby a na spodnej časti budeme strihať pasíky v takej istej dĺžke aj šírke. Nesmieme zabudnúť ani na boky trička, ktoré si taktiež roztrhneme na polovicu. Pripravené pásiky postupne zauzlujeme. Najlepšie je, ak každý jeden zauzlujeme dvakrát. Tašku si prevrátime naspäť na vonkajšiu stranu. A máme hotovo. Ďakujeme našej hostke za kreatívny nápad. Ako ste sami videli, je to jednoduché, nenáročné a zabavíte sa pri tom. Nákupnú tašku bez pochyb využijete každý deň. Jednoznačne, môj tip je mať takú tašku vždy po ruke. Hodí sa na každý nákup. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás na budúce.